Aké sú najdôležitejšie parametre pri vybavovaní hypotéky? Radne je to príjem. Asi ti je jasné, že čím budeš zarábať viac, tak tým viac ti banka aj požičia. Inak sa však banky pozerajú na podnikateľov, a to teda hlavne na majiteľov SROčiek a živnostníkov. Buď im akceptujú ich zisk po zdanení, ktorý následne vydelia 12, alebo len percento z ich obratu, štandardne od 20 do 60%. Treba si ešte dávať pozor, pretože pri zamestnaní môžeš dostať o niečo horšiu rokovú sadzbu, ak nemáš zmluvu na dobu neurčitú. U podnikateľov treba mať ideálne ukončené aspoň jedno zdaňovacie obdobie, keďže sa vychádza z daňového priznania. A ďalej, čím viac detí máš, tak tým menej peňazí ti banka požičia kvôli obmedzeniam Národnej banky Slovenska. A to isté platí aj pre existujúce úvery. Ďalej je to lokalita nehnuteľnosti. Je pochopiteľné, že tvoj byt alebo dom, ktorý chceš, má pre teba veľmi vysokú hodnotu, ale treba si uvedomiť to, že banka sa na tvoju nehnuteľnosť pozerá tak, ako by ju mohla predať, ak by si hypotéku nesplácal. A práve preto ti pokojne môže znížiť hodnotu nehnuteľnosti pri schvaľovaní. Pre tip má banka radšej krajské mesta ako napríklad vidiek. A ak potrebuješ poradiť s hypotékou, tak mi kľudne napíš.